tejto nekonečnej pustatine malej skrine meter krát 50 cm. Túto hru som mala už asi 3 roky alebo 4 a páčila sa mi, pretože má taký celkom priateľný jazyk v porovnaní s hrami, ktoré som nacvičovala predtým. To boli hry, ktoré boli z staršieho obdobia, takže toto je také 20. storočie, takže celkom sa to dá pochopiť. Sem tam sa to nedá pochopiť, ale... No a ďalšia vec, nie je to moc dlhé. Celá tá hra by mala trvať tak 30 minút a myslím si, že je aj vtipná. Takže to sú také moje dôvody. Čo zdejneš? Kids. Hrajme, nemáme tu hercov! Stali sa vám nejaké zábavné momenty pri nacvičovaní? No, tak určite. My name is Holmes. Sherlock Holmes. Aké je to sedieť tak dlho v skrini? No, v prvom rade je to hrozne nudné. A má to ešte taký háčik, že keď si potom zoberiete nejakú knižku k tomu, tak sa môže stať, že prespíte svoju časť, keď máte vyniesť. No, takže okrem toho je veľmi smiešné, keď sa zrazu otvoria dvere a všetci sa dívajú. Takže som si radšej, čo si dal cez hlavu, aby som sa nerozosmial, lebo to by bolo dosť zvláštne, keď sa mŕtvola v skrini rozosmiala. No a som rád, že keď budeme hrať celé divadlo, tak už tam nebudem musieť sedieť, lebo zoženieme nejakú inú mŕtvolu, ktorá si tam odsedí celé divadlo. Máš svoju obľúbenú postavu? Ja som sa ešte schválil. O čom je táto hra v skratke? V skratke? Tak tu by som asi povedal toľko, že ide vlastne o to, že hlavný hrdina sa ukazuje, aký je úžasný, prefíkaný, dokonalý, keď ako spáchal zločin, ale napokon sa zistí, že to všetko vlastne dokašle po abre úplne. A vlastne dej je taký o tom, že to, čo sa javí ako samozrejme úplné, skutočne tak je úplne absolútne naopak, že ako napríklad mňa úplne nevinného obvinia za to, že som ho zavraždil, preto mám ruky čisté, alebo iné takéto veci. Skôr by som povedal, že všetko to, čo sa zjaví ako skutočné, že nie je všetko zlato, čo je... Nie všetko je zlato, čo sa bliští, napríklad, alebo ako som povedal. Stotožňuješ sa s nejakými vlastnosťami svojej postavy, alebo tvojim opakom? Tak vlastnosti postavy, ktoré hrám, je námyselnosť, pýcha a sebavedomosť, ale teda väčšie sa mi nestotožňujem, lebo ja som proste super. Of course. Really? Rodney? George. Máš svoju obľúbenú postavu? Tak bolo by narcistické povedať, že sám seba. Ja mám rád všetky postavy, ale najradšej mám mŕtvolu, ktorá vypadala zo skrine. To je tá najakčnejšia scéna. Consider self everything that you are not Rodney. Stali sa vám nejaké zábavné momenty pri nacvičovaní? No tých zábavných momentov sa stane dosť veľa a väčšina z nich je taká situačná komika, ale najlepšie je, keď sestra Livia zháňa všetkých hercov na scéne, samozrejme všetci sú za kulisy a robia úplné sprostosti. A potom sestra Livia dosť často hovorí dosť vtipné veci, ktoré tu ale nemôžem citovať, pretože by ma asi zabila. Takže asi tak. Don't anybody go! I got the house around!